Oznámenie číslo 5259. 25. novembra 1951. Boh potrebuje veľa pracovníkov v čase pred koncom. Príjmem do služby každého, kto mi je ochotný slúžiť, lebo v čase pred koncom sveta potrebujem veľa takých pracovníkov, ktorí by pre mňa pracovali spasiteľským spôsobom. Ak predostriete predo mňa vašu ochotu, tak sa potom primerane k vašej vôli prispôsobí aj váš životný osud, čo znamená, že vždy budete mať nejakú príležitosť, aby ste mohli byť činní pre mňa a pre moju ríšu, pričom za každým pocítite vo svojom srdci úlohu, ktorú vám dám vykonať. Ak ste sa raz ponúkli, že mi budete slúžiť, tak ma pred vašimi spoluobčanmi budete zastupovať podľa vašich pocitov, lebo budete cítiť vnútorné nutkanie, aby ste pre mňa a pre moje meno hovorili, pričom moje učenie budete hlásať každému, kto vám príde do cesty. S takýmito ľuďmi potom budete môcť viesť duchovnú diskusiu, lebo potrebujú vašu pomoc, pretože inak by som ich do vašej cesty nepriviedol. Nie je treba, aby práca pre mňa a pre moju ríšu vyzerala ako nejaká zvláštna misijná činnosť, môže totiž prebiehať bez akejkoľvek nápadnosti a rozruchu v bežnom každodennom živote. Treba získať tých ľudí, ktorí nemajú žiadne záväzky voči nejakým nábožensky orientovaným prúdom, nie sú členmi žiadnych cirkevných organizácií, alebo patria niekam iba formálne. Práve títo musia spoznať moje evanjelium, lebo keď vznikne medzi vami výmena myšlienok, a každý z vás pritom môže vysloviť svoj názor, potom bude vaša práca účinnejšia, pretože len čo dostane človek nejaký podnet, aby o niečom uvažoval, tak sa dá u neho aj rýchlejšie očakávať posun v jeho názoroch a poznaní. A preto tí, ktorí chcú byť na zemi mojimi sluhami a zástupcami, aby mohli presvedčivo hovoriť ku svojim spoluobčanom, musia mať už sami náležité presvedčenie o mne a mojom učení. Kto prijal totiž pravdu do seba, toho táto pravda úplne prenikne, kvôli čomu aj bude takýto človek spôsobilý byť v mojej službe v poslednom čase pred koncom sveta, lebo ho vždy a neustále jeho duch pobáda, aby hovoril a hlásal pravdu tam, kde ona chýba. Čo sa týka mňa, nie je nutné, aby som dal každému osobitne nejakú zvláštnu úlohu, lebo vám vždy poviem cez vaše srdce, že čo máte robiť, pričom vy tieto moje oznámenia vo vašom srdci pociťujete nanajvýš ako svoju vlastnú vôľu a myšlienky, teda ako svoju vlastnú vnútornú pohnútku. Takže potom, ako ste sa už vyjadrili, že chcete pracovať pre mňa a pre moju ríšu, konajte jednoducho to, na čo cítite nutkanie. Každého preto príjmem a požehnám jeho prácu, lebo duchovná núdza je na zemi veľká a vyžaduje si veľa pomoci, pričom túto pomoc musím poskytnúť ľuďom, skrze ľudské ústa, aby ich slobodná vôľa bola zachovaná, ale predsa nech je pred nimi naznačená cesta, ktorá ich z tejto núdze môže vyviesť von. Požehnám teda každý skutok, ktorého pohnútkou bude dobrá vôľa, a ktorý bude určený k duchovnej pomoci vašich spoluobčanov, pričom vždy poskytnem aj moju pomoc k jeho uskutočneniu. Amen.